Obnova kostola v okrajovej časti obce začala v roku 2019. Vďaka architektonicko-historickému výskumu vieme, že kostol pochádza z konca 13. storočia. Stavba ako taká je unikátnym súborom architektonických detailov a ukážkou precíznej práce reštaurátorov. Interiér doslova pohltí návštevníka svojou spirituálnou atmosférou. Jeho dominantou je zreštaurovaný hlavný oltár svätého Jána Krstiteľa z roku 1623. Vďaka komplexnej obnove ho dnes môžeme obdivovať v pôvodnej podobe, farebnosti a kompozícii. Je originálnym dielom dobových majstrov, zachovaným do dnešných dní. Kostol prechádzal postupom storočí viacerými stavebnými úpravami, ktoré mu vtlačili dnešnú podobu. Vo svätyni bola objavená nezvyčajne bohatá maliarska výzdoba, zobrazujúca rastlinné motívy, drapérie, výjavy zo Starého zákona, Posledného súdu a viacero latinských nápisov. V rámci výmaľby je zaujímavý aj fragment monumentálnej scény svätého Juraja, bojujúceho s drakom, zachovaný na stene nad vstupom. Výskum omietkových vrstiev odhalil aj neskoro románske omietky s maľovanými konsekračnými krížmi z obdobia vzniku kostola. Kompaktne zachovaný a dnes už zreštaurovaný je aj románsky vstupný portál z konca 13. storočia, ktorý v hornej časti zobrazuje Madonu s dieťaťom. Počas obnovy boli v interiéri objavené zvyšky pôvodného doskového stropu zo 16. storočia a pravdepodobne aj časti oltára. Dnes sú po zakonzervovaní prezentované v rámci interiéru. Obnova kostola odhalila aj ďalšie tajomstvo. V zamurovaných nikách a kruhových oknách svätyne došlo k objavu kamenných prvkov. Vďaka nim mohli byť gotické okná zrekonštruované do ich pôvodnej podoby a na pôvodné miesto sa vrátilo aj kamenné bastofórium. Reštaurátorským zásahom prešli všetky oltáre, lavice aj drevená konštrukcia chóru. Na obnovu čaká už len barokový orgán, na ktorom sa silne podpísal zub času. Zaujímavosťou kostola je v tichu počuteľné bublanie podzemných prameňov pod kamennou podlahou. Rekonštrukcia fasády za použitia vápenných technológií prinavrátila podobu exteriéru do obdobia konca 17. storočia. Vďaka archívnej listine je zreštaurovaný aj latinský nápis na severnej stene. Cibuľovú strechu veže zdobí obnovený kovaný kríž, banícke motívy a hviezda. Proces obnovy neskončil iba pri samotnom kostole, ale pokračuje v rámci celého areálu. Obnovená bola zvonica, nazývaná aj archív, prístupové schodisko a chodník. Úspešný priebeh záchrany kostola by nebol možný bez zanietenia miestneho kňaza, farníkov a poctivej spolupráci s reštaurátormi, výskumníkmi a pracovníkmi Krajského pamiatkového úradu Žilina. Obnova kostola svätého Jána Krstiteľa v Liptovskom Jáne bola ukončená v roku 2022 a vyvrcholila v nasledujúcom roku získaním ocenenia Fénix – Kultúrna pamiatka roka.